nastavený, tu na karte autorizácia som nastavil. Teraz potrebujeme nastaviť, že kedy chceme, aby sa faktúra pri akých spôsoboch generovala. Čiže vybavená, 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 vybavená. Zálohovú faktúru tu nejdem nastavovať, nastavenie dokladov. Dá sa tu napárovať logo, aby dávalo logo rovnaké ako dáva Superfaktúra. Ak používate Superfaktúru pre viac e-shopov, tak si dáte ID loga a ID číselníku. ID číselníku nájdeme nastavenia, aplikácia, číselníky. A teraz môžeme použiť toto ID číselníku. Ale faktúry teraz nejdem nastavovať, dá sa to prepojiť, že ich bude hádzať do Superfaktúry, ID číselníku pre dopropisy znova, to si len nájdete v zozname v číselníkoch, zadáčete číselníka, číselníky. Tu asi môžete dopísať svoje meno, telefón, web, všetky údaje, čo chcete na faktúre. No teraz by to malo byť nastavené, máme tu na objednávky, testovaciu objednávku. Teraz je nastavené, že doklad sa vygeneruje pri stave objednávky vybavená. Daňový doklad sa vygeneruje. Takže dáme vybavená. Vystavil sa nám daňový doklad tu na v ShopTete. A teraz pozrieme, či sa nám daňový doklad vystavil aj v Superfaktúre. Takže tu vidíte, rovno je vidieť pekne ten doklad na 10 eur, že sa vystavil aj tu. Takže všetko napojenie funguje správne. Akže niekto má viac e-shopov a jednu Superfaktúru používa, je to možné nastaviť tak, že každý ShopTet vygeneruje svoju faktúru v ShopTete, ktorá sa zároveň pod iným číselným radom preniesie do Superfaktúry a v Superfaktúre budete mať všetky faktúry z viacerých e-shopov. A funguje to aj s zálohovými faktúrami aj dobropismi.